Prišlo mu zle v kancelárii. Čo, niečo vám nesadlo? Máte akútny zápal slepého čreva. No on mi umrie. Poďte do mňa, nadiktujte si. Šíria sa také reči, že nemocnica nemá peniaze. Ako vám môžem pomôcť? To by bola škoda. Je to dobrý genetický materiál. Chlapa bez vedomí nezbališ. Noe? Neviem, kto ste, ale vypadnite. Noel je... Ja som... Matka? Ako to viete? Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.